Čo najviac ohrozuje ľudstvo? Jadrová vojna? Globálne otepľovanie? Nie. Najhrozivejšou zbraňou hromadného ničenia je kus skaly, ktorý rotuje vesmírom. Vyzerá tak mierumilovne. Pokojne sa vznáša v nekonečne rozľahlom vesmíre. Lenže týchto 200 miliónov tón skaly má v sebe toľko energie ako všetky jadrové zbrane na Zemi. Nahá veda vás teraz zavedie priamo k obrovskej vesmírnej zrážke. Keby k nej skutočne došlo, mohla by spôsobiť zánik ľudstva. Skala, ktorá letí 50 krát rýchlejšie než zvuk, by sa prehnala ochrannou vrstvou zemskej atmosféry, ako keby vôbec neexistovala. Pri náraze sa uvoľní výbušná sila rovnajúca sa 100 miliónom megatón trinitrotoluénu. Obrovské tsunami a zemetrasenia zrovnajú zo zemou mestá po celom svete. Zmes prachu, zeminy a mikroskopických úlomkov hornín sa v priebehu niekoľkých hodín preženie cez hornú časť atmosféry a rozšíri sa po celej planéte. Energia nárazu vymrští do vesmíru množstvo skál, ktoré sa vrátia na Zem v podobe biliónov meteoritov. V atmosfére sa usadí prach, ktorý zakrie Slnko a uvrhne planétu do úplnej tmy. Ešte v ten deň zahynie viac ako 0,5 miliardy ľudí. Môže to byť začiatok konca ľudstva. Dúfame, že nám budete venovať pozornosť. Slovenská televízia uvádza americký dokumentárny cyklus Nahá veda. Smrtiaci asteroid. Asi si myslíte, že sa naša Zem nachádza v pokojnom kúte slnečnej sústavy. Mýlite sa. V skutočnosti žijeme v nesmierne nebezpečnom prostredí. Naša planéta nepláva pokojne vesmírom, ale letí rýchlosťou takmer 110 tisíc kilometrov za hodinu naprieč stredom vesmírnej strelnice. Spolu s nami letia milióny skál. Niektoré merajú iba pár metrov, no iné sú veľké ako Texas. Rútime sa naprieč vesmírom a tieto skaly nám môžu kedykoľvek skrížiť cestu. A keďže naša Zem nemá žiadne kormidlo, nedokáže sa im vyhnúť. Ďalším nebezpečenstvom, ktoré na nás číha, sú kométy. Zamrznuté hrudy ľadu a prachu, ktoré prichádzajú nepredstaviteľnou rýchlosťou z najvzdialenejších kútov slnečnej sústavy. Aké sú teda naše vyhliadky? Šanca, že do konca nášho storočia zabije asteroid milióny ľudí, je 1 ku 20 000, čiže je 4-krát pravdepodobnejšie, že zomriete pri páde asteroidu, než po údere blesku. Mesiac, zjazvený od neustáleho bombardovania, je dôkazom ničivej sily, ktorú v sebe ukrývajú smrtonosné telesá. Zem čelila približne rovnakému počtu zásahov, ale ľudská rasa mala v hre zvanej bombardovanie z nebies zatiaľ šťastie. Môže do nás kedykoľvek naraziť v tejto minúte, v tejto sekunde a úplne zmeniť život na Zemi, či vyhubiť náš druh. Pri zrážke s takouto skalou sa uvoľní nesmierna ničivá sila. 50 miliónov tón skaly dohrmi rýchlosťou 100 tisíc kilometrov za hodinu. Energia dopadu 10-násobne prevýši silu výbuchu všetkých jadrových zbraní na vrchole studenej vojny. Ako však takáto malá skala dokáže zničiť objekt veľkosti našej planéty? Čo robíme, aby sme zažehnali katastrofu? Odpovede na otázky hľadáme v radikálnych pokusoch. Preskúmame hrozbu komét a asteroidov a zistíme, ako vedci bojujú o záchranu života na Zemi.
Ale najprv si prezrieme dôkazy z minulosti. V severnej Arizone sa nachádzajú svedectvá o bombardovaniach z vesmíru. Toto je meteorický kráter. Táto priehlbina má priemer 1,5 kilometra a hĺbku 165 metrov. Zmestilo by sa do nej 20 futbalových ihrísk s 2 miliónmi fanúšikov. Vedci si pôvodne mysleli, že kráter vznikol sopečnou činnosťou. Geológovia však objavili prekvapivý dôkaz o tom, že túto obrovskú dieru vytvorila asi pred 50 tisíc rokmi skala z vesmíru. V tom čase sa na Zemi prechádzali neandertálci a táto arizonská púšť bola zalesnenou pláňou ležiacou v miernom pásme. A v tom do Zeme narazila skala s priemerom asi 45 metrov. Udrela s výbušnou silou väčšou než 20 miliónov tón TNT. Ako však mohla zanechať na krajine takú masívnu jazvu? Do atmosféry vstúpila rýchlosťou viac než 80 tisíc kilometrov za hodinu. Trecia sila zohriela asteroid a vzduch okolo neho na teplotu 55 tisíc stupňov Celzia, čo 10-krát prevyšuje teplotu na povrchu Slnka. Smrtiacu ranu však zasadila kinetická energia, energia pohybu, ktorá sa ukrývala v skale. Pri náraze sa táto energia premenila na výbušnú zmes tepla, svetla a zvuku. Asteroid sa pri náraze vyparil a vymrštil do vzduchu 4 miliardy metrov kubických horniny. Úlomky dopadli späť na Zem a zničili všetko v okruhu 8 kilometrov. Usmrtili každého do vzdialenosti 80 kilometrov. A to bol iba malý asteroid. Zaujímala nás celá história krátera, preto sme sa na ňu opýtali vedca Erika Asfoga, ktorý sa špecializuje na výskum dopadu asteroidov. Asfog skúma asteroidy vyše 10 rokov. Jeden po ňom dokonca pomenovali. 7939 Asfog. Asteroidy zaujímali vedcov odjakživa, no ešte pred 50 rokmi ich väčšina považovala len za neškodné skaly, ktoré uháňajú vesmírom. Lenže meteorický kráter odhalil vedcom prvé náznaky toho, aké ničivé dokážu byť tieto neškodné skaly. Táto diera má obrovský význam. V 50. rokoch nikto nepripustil, že vznikla pri náraze meteoritu. Z pohľadu súčasnej geológie to bol revolučný názor. Do týchto húr narazila výbušná sila, ktorá predstihla aj tú najsilnejšiu sopku. Zmenila totiž ich štruktúru. Hlavným argumentom hypotézy o náraze meteoritu bola jedinečná štruktúra minerálov kremeňa. Udrite do kameňa kladivom a on sa rozbije. Ak doň však udrie skutočne obrovská sila, stane sa presne toto. Kremeň sa rozpadne. Iba jediná udalosť na Zemi dokáže spôsobiť takýto rozpad kremeňa. Jadrový výbuch. Len obrovská, skutočne mohutná sila dokáže vyvinúť tlak, potrebný na zmenu štruktúry kremeňa. Atómový výbuch alebo veľká skala z vesmíru. Tieto objavy z krátera Meteor obrátili pozornosť a záujem astronómov na asteroidy. Vedci objavili také množstvo asteroidov, že im začali pripisovať pôvod niektorých dier na Zemi. Skaly z vesmíru nás museli zasiahnuť už mnohokrát. Nezvratný dôkaz im poskytla zjazvená tvár mesiaca, posiata krátermi. Asfog a ostatní vedci predpokladajú, že asteroid s veľkosťou krátera Meteor sa zrazí zo Zemou každých 1500 rokov. V skutočnosti nás takýto veľký asteroid alebo kométa zasiahla len nedávno, pred 100 rokmi. V roku 1908 obrovský výbuch zrovnal zo Zemou 1000 štvorcových kilometrov sibírskych lesov.
Našťastie sa to stalo doslova na konci sveta. Nikto nezomrel, ale keby išlo o mesto, zahynuli by 100 000 ľudí. Už vieme, že našu Zem bombardujú z vesmíru. Prečo ale nie je na povrchu našej planéty toľko kráterov ako na Mesiaci? Po odpoveď sme zašli do Mensnu v Ajove, kde sa odohrala jedna z najväčších zrážok. Dokážeme ochrániť našu planétu pred hrozbou smrtonosných skál z vesmíru. Počuli sme, ako často našu planétu ohrozujú nálety i to, že k poslednej veľkej zrážke došlo len nedávno, v roku 1908. Lenže jazvy sa hľadajú ťažko. Stáva sa, že krátery, ktoré vznikajú pri nárazoch, príroda jednoducho ukryje. Toto je Manson v Ajove. Vyzerá ako hociktoré iné mestečko v USA. Lenže Manson ukrýva tajomstvo. Geológovia roky vedeli, že s tunajšou krajinou nie je niečo v poriadku. Abnormality objavili už v roku 1912, ale takisto ako v prípade meteorického krátera, vedecká komunita zastávala názor, že sú výsledkom sopečnej činnosti z pradávnych čias. A to až do chvíle, keď dvaja geológovia v polovici 80. rokov vykonali sériu vrtov. Nález Raya Andersona a Briana Utskyho všetko zmenil. Hneď ako sme narazili na jadro, vedeli sme, že je na ňom niečo zvláštne. Obsahovalo veľkú zmes a juxtapozíciu nerastov, ktoré normálne ležia kilometre od seba. 3000 metrov pod zemou sme našli úlomok skaly, ktorá je totožná so skalou na povrchu. Niečo tieto nerasty zmiešalo dohromady. Keď sme konečne dostali šancu preskúmať to pod mikroskopom, nič z rokov našej predošlej geologickej praxe nás nemohlo pripraviť na to, čo sme uvideli. Kľúčovým dôkazom obrovského nárazu v Mensne bola zmenená štruktúra kryštálov kremeňa. Pri takomto obrovskom výbuchu pôsobí na horninu veľká energia a následné otrasy. Zmeny vznikajú pri takom veľkom tlaku, aký nedokáže vyvinúť žiadny nám známy dej odohrávajúci sa v zemskej kôre. Objavili narušený kremeň. V lokalite starej 75 miliónov rokov to poukazovalo na jedinú vec. Zrážku s meteoritom. Čo sa tu teda stalo pred 75 miliónmi rokov? Deň, keď meteorit zasiahol Manson, znamenal obrovskú pohromu pre celé okolie. Meral v priemere približne 2,5 kilometra. To predstavuje asi 50 miliónov tón skaly, ktorá sa dovalí rýchlosťou 110 000 km za hodinu. Táto veľká masa s takou ohromnou rýchlosťou nemohla zaniknúť v atmosfére a zákonite musela naraziť do Zeme. Prenikla do nej celým svojim priemerom. Vzniklo v skutku ohromujúce množstvo energie. 10-krát silnejší ako výbuch všetkých jadrových zbraní na Zemi na vrchole studenej vojny. Asteroid sa úplne odparil a spolu s ním milióny tón skál a zeminy. Túto zmes vystrelilo rovno do stratosféry a roznieslo po celej planéte. Zakryla v podstate celú Zem. Asteroid vyhlbil taký veľký kráter, že Grand Canyon by pri ňom pôsobil ako trpaslík. No neostala po ňom žiadna viditeľná stopa. Ako mohla taká obrovská diera v Zemi zmiznúť do neznáma? Dnes tu nenájdeme žiadne stopy, pretože Iowa bola veľakrát vystavená pôsobeniu ľadovca. V čase posledného zaľadnenia, asi pred 12 alebo 14 tisíc rokmi, pokryli miesto dopadu ľadovcové nánosy hrubé 15 až 45 metrov. Aj keď išlo o obrovskú skazu, Zem ju ukryla tak, že toto miesto vôbec nevidno. Vedci sú presvedčení, že na Zem dopadlo podobné množstvo asteroidov ako na Mesiac. Rozdiel spočíva v tom, že Zem má úžasnú schopnosť liečiť svoje rany. Mesiac je jalová hornina bez atmosféry. Ale Zem žije. Vietor, dážď a ľad tu spôsobujú neustálu eróziu.
V súčasnosti sa zachovalo iba niekoľko sto viditeľných kráterov, ktoré dokazujú zrážku s asteroidom. Odkiaľ však vlastne prichádzajú tieto vesmírne bomby? Medzi Marsom a Jupiterom ich vo voľných formáciách krúžia milióny. Niektoré sú malé a iné majú priemer niekoľko 100 kilometrov. Rotujú vesmírom a pohybujú sa 30 krát rýchlejšie než stíhačky. Sú to pozostatky zo skupení, z ktorých sa pri vzniku slnečnej sústavy nestali planéty. Tieto skaly od seba oddeľuje obrovská gravitačná sila planéty Jupiter. Lenže niekedy do seba vrazia a dostanú sa na inú obežnú dráhu, ktorá je bližšie k Zemi. Tieto asteroidy sa dostávajú do blízkosti Zeme a predstavujú pre nás reálnu hrozbu, pretože sa na ceste okolo Slnka križujú so Zemou. Našu časť slnečnej sústavy tým robia oveľa nebezpečnejšou. Ako nebezpečnou? Máme tu dôkaz spred 65 miliónov rokov, keď sa Zem zrazila s doposiaľ najväčším asteroidom. Išlo o taký obrovský kus kameňa, že sa v okamihu nárazu týčil do výšky 10 kilometrov, čím prekonal aj najvyššiu horu sveta. Táto zrážka bola taká silná, že mohla úplne zmeniť vývoj života na Zemi. Časté nárazy asteroidov do zemského povrchu v ňom zanechali skryté stopy. Pozostatky okamihov, v ktorých takmer zanikol život. Medzi inými aj stopy jedného výbuchu, ktorý vyhubil 75% všetkého života na Zemi. Niektoré stopy nájdeme v meste Trinidad v Kolorede u vedca Dana Durdu. Durda patrí medzi kľúčové osobnosti výskumu asteroidov. Smrtonosné skaly skúma vyše 20 rokov a jednu po ňom dokonca pomenovali. Tieto skaly poskytujú presvedčivý dôkaz o úplnom zmasakrovaní dinosaurov, ktoré zapríčinila samotná príroda. V nižších vrstvách hornín nájdeme množstvo dinosaurých skamenelín, ktoré sa strácajú nad zreteľnou hranicou oddeľujúcou druhohory od treťohôr. Čo sa vlastne stalo s dinosaurami? Odpoveď leží ukrytá v tejto tenkej, bielej vrstve ílu. Prúžok obsahuje iridium. Ide o vzácny kov, ktorý sa v priemernom neraste nachádza v pomere približne 1 k miliarde. Lenže hladina iridia v tejto vrstve je 200-násobne vyššia. Kde ešte nájdeme iridium? Vo vesmíre, kde sa vyskytuje v tisíckrát vyššej koncentrácii než na Zemi. V bielej vrstve sa nachádzajú aj stopy kremeňa so zmenenou štruktúrou, aké sa našli aj v meteorickom kráteri. Takúto stopu mohol zanechať iba asteroid. Mimoriadne množstva irídia a narušený kremeň v tejto vrstve sa nachádzajú aj na iných miestach Zeme. Takýto globálny odtlačok mohol zanechať iba nezvyčajne silný náraz. Asteroid dopadol v blízkosti poloostrova Yucatán v dnešnom Mexiku. Náraz, ktorý nastal pred 65 miliónmi rokov, bol obrovský. Zatieni čokoľvek, čo sme zažili počas histórie ľudstva. Asteroid alebo kométa, ktorá dopadla na Zem, mala priemer asi 10 kilometrov. Povrch Zeme zasiahla rýchlosťou 40 krát väčšou, než je rýchlosť zvuku. Keď sa predná časť asteroidu dostala do kontaktu s povrchom Zeme, jeho opačný koniec bol vo výške 10 500 metrov. Približne v tejto výške lietajú prúdové dopravné lietadlá. Na povrch Zeme dopadla obrovská skalnatá masa. Pri náraze vznikla energia, ktorá bola 6 miliónkrát väčšia než pri výbuchu sopky Svätej Heleny v roku 1980. Prvotný výbuch zničil všetko v okruhu niekoľkých stoviek kilometrov. Zrovnal zo Zemou celé lesy. Otrasy nárazu spôsobili obrovské zemetrasenia po celom svete. To najhoršie však malo ešte len prísť.
Do hornej vrstvy atmosféry prenikala zmes prachu z rozdrobenej horniny a skaly. Niektoré úlomky vystrelilo až do polovičnej vzdialenosti od mesiaca a potom dopadali na Zem. Všetok ten materiál sa pri návrate do atmosféry zachoval ako miliardy meteoritov. V atmosfére sa zohriali natoľko, že jej vrchná časť dosiahla teplotu, akú máte doma v grille, keď grillujete meso. Niektorí vedci tvrdia, že v nasledujúcich mesiacoch prach zakryl slnko a celá planéta sa zahalila do tmy. Väčšina rastlín bez slnečného svitu zahynula a bylinožravé živočíchy ostali bez obživy. Potravný reťazec sa pretrhol. Pri náraze sa uvoľnilo toľko uhlíkových plynov, aké vznikne za 3000 rokov intenzívneho spaľovania čierneho uhlia. Bolo to ako zrýchlené globálne oteplovanie. Predstavte si situáciu, keď súčasne dôjde ku všetkým možným environmentálnym katastrofám. My, cicavce, by sme mali za túto katastrofu ďakovať. Pred ňou vládli na Zemi dinosaury dlhých 150 miliónov rokov. Ich zánik umožnil cicavcom rozvíjať sa a ovládnuť planétu. Bez toho výbuchu pred 65 miliónmi rokov by sme tu neboli. Poskytol priestor evolúcii ľudstva. Ale môže sa to kedykoľvek zvrtnúť. Tak ako asteroid ukončil nadvládu dinosaurov, ďalší náraz môže znamenať koniec ľudského pokolenia. Keby dnes na Los Angeles udrel asteroid podobnej veľkosti, okamžite by zničil a zrovnal zo Zemou všetko od Denveru až po Seattle. Vyhubil by celú Severnú Ameriku. Pochybujem, že by ľudstvo kdekoľvek na Zemi prežilo taký náraz. Je však nebezpečenstvo, že raz skončíme ako dinosaury, vôbec reálne? David Levy je zanieteným lovcom asteroidov a týmto rizikám rozumie najlepšie zo všetkých. Zem uháňa po superdiaľnici, na ktorej nie sú žiadne výjazdové alebo príjazdové cesty, iba križovatky. Križovatka je miesto, v ktorom dráhu Zeme pretína dráha prichádzajúceho asteroidu alebo kométy. Aj teraz jeden križuje našu diaľnicu, ale my sme momentálne v úplne inom bode. Obávam sa však možnosti, že nejaký objekt pretne našu diaľnicu práve vtedy, keď tam budeme my. Noc čo noc pracuje Levy vo svojej upravenej garáži. Skúma oblohu a hľadá, ako im sám hovorí, vesmírnych teroristov. Urobil som fotografiu digitálnym fotoaparátom, potom druhú a tretiu. A počítač ich automaticky preveruje. Tu môžete vidieť, že našiel asteroid. Vyzerá ako hviezda, ale pohybuje sa na pozadí nehybných hviezd. Teleskop v kombinácii s jasnou oblohou mi umožnil zachytiť asteroid. Svet mohol vďaka Levymu poprvý raz uvidieť úžasnú silu nárazu vesmírneho telesa do planéty. V roku 1993 sa David Levy podieľal na objavení kométy, ktorá sa mala zraziť s Jupiterom. Nevedeli sme, čo máme očakávať. Kométa Shoemaker-Levy 9 mala priemer len asi kilometr a pol. Kým Jupiter je taký obrovský, že keby ste doň vpratali 1000 zemí, našlo by sa miesto ešte na 300 ďalších. Mysleli sme si, že sa nič nestane, že nič neuvidíme. Ako veľmi sme sa mýlili. Kométa sa zrazila s Jupiterom rýchlosťou, pri ktorej by jej prelet nad Spojenými štátmi trval asi minútu. Bolo to neuveriteľných 225 tisíc kilometrov za hodinu. 140,000 miles an hour. Kométa sa nárazom o planétu rozpadla na kúsky a vytvorila horiaci tunel, z ktorého vyrazil veľký kúdol dymu. Hornú vrstvu atmosféry Jupitera pokryli obrovské množstvá tmavého materiálu. Zrážka zanechala pás jaziev, ktoré sú viditeľné aj po roku. Každá z nich má veľkosť našej Zeme.
Mali sme príležitosť vidieť úžasnú silu prírody. Bolo to, ako keby nás skutočne učila. Pozrite, takto pracuje. Takto vznikajú planéty. A takto na týchto planétach vzniká život. Všetci sa pozrite na Jupiter a vezmite si z toho ponaučenie aj pre ďalšie pokolenia. Levy a ostatní vedci sú presvedčení, že kométy a asteroidy nepredstavujú iba skazonosnú silu. Kométy a asteroidy bombardovali Zem pred 3,8 miliardami rokov. Podľa jednej z teórií obsahovali vodu a molekuly uhlíka v množstve, ktoré stačilo na to, aby odštartovalo vznik života. Je to dosť pozoruhodné. Považujem ich za možný zdroj, za našich možných predkov z nočnej oblohy. Máme veľmi nebezpečných predkov. Ak život pochádza zo zrážky kométy so Zemou, ide o veľmi drastickú vec. V roku 1994 sme pozorovali koniec násilia, ktoré pochádza z čias ranej slnečnej sústavy. Kométa sa zrazila s planétou. Deje sa to stále. Dialo sa to aj v minulosti. A teraz to pozorujeme na Jupiteri. Stáva sa to raz za niekoľko storočí a my sme mali šťastie, že sme boli pri tom. Pozorovanie zrážky kométy Shoemaker-Levy 9 s Jupiterom odštartovalo celý rad programov na pátranie po asteroidoch a kométach. Pod patronátom NASA sa začala naháňačka, kto prvý nájde potenciálnych zabijakov planét. Mnoho vedcov sa domnieva, že je len otázkou času, kedy sa asteroid zrazí zo Zemou. A čo s tým robia naši vodcovia? Odpoveď znie takmer nič. A pritom sme nedávno unikli len o vlások. Skalná masa letela tak blízko pri Zemi, že to môžeme prirovnať k situácii, keď vám guľka odrie pokožku. Marec 2004. Asteroid s priemerom 30 metrov sa rúti vesmírom rýchlosťou 80 000 km/h. Delí ho od nás len 48 hodín a mierí rovno k nám. Objavili ho vedci v modernom astronomickom observatóriu v púšti v Novom Mexiku, ktoré je domovom najlepších lovcov asteroidov v Spojených štátoch. Kým vedci vypočítavali obežnú dráhu asteroidu, ktorý objavili a pomenovali 2004 FH, väčšina ľudí nič netušila. K Slnku sa približuje raz za 9 mesiacov po dráhe, ktorá sa nachádza niekde medzi Venušou a Zemou. Toto stretnutie s asteroidom bolo veľmi tesné, najtesnejšie v celej známej histórii. O dva dni neskôr preletel 2004 FH vo výške 40 000 km nad Zemou, čiže v oblasti, v ktorej okolo našej planéty krúžia meteorologické družice. Tu vidíme záber, ako presvišťal ponad Južný Atlantik. Bol tak blízko, že sme ho mohli pozorovať ďalekohľadom. 2004 FH by sa zrejme rozpadol pri vstupe do atmosféry, no keby k nám mieril väčší asteroid, mali by sme obrovský problém. Tento raz sme mali šťastie, ale vesmír skrýva milióny asteroidov a jeden z nich môže smerovať rovno na nás. Už sme si ukázali, aké katastrofálne následky mal 10-kilometrový asteroid, ktorý sa stretol so Zemou. Vyhubil dinosaury. No čo ak v ústrety našej planéte letí ďalší veľký asteroid? Kto sa ho pokúša nájsť? Jediná vláda, ktorá nezatvára oči pred touto hrozbou, je vláda Spojených štátov amerických. Ročný rozpočet lovcov asteroidov predstavuje 4 milióny dolárov. Povráva sa, že priemerná reštaurácia má viac zamestnancov, než je vedcov, ktorí sa na projekte podieľajú. Väčšina týchto lovcov pracuje v púšti v Novom Mexiku. Predstavujeme vám Lincolnov program na výskum asteroidov v blízkosti našej planéty. Najväčší projekt zameraný na pátranie po asteroidoch. Asteroid 2004 FH, ktorý tesne minul Zem, objavil práve tento tým. O jeho práci nám porozpráva Jennifer Evansová.
2400 FH sa priblížil k Zemi na 40 tisíc kilometrov. Aby ste si vytvorili lepšiu predstavu, je to oblasť, kde sa pohybujú telekomunikačné a televízne satelity. Tiež meteorologické družice, ktoré všetci poznáme. Vedci zastávajú názor, že v blízkosti Zeme sa pohybuje približne 1000 asteroidov s priemerom presahujúcim 1 kilometer. NASA vytýčila pre skupiny pátrajúce po asteroidoch cieľ identifikovať do roku 2008 až 90% týchto telies. Zatiaľ sa podarilo objaviť 60%. Žiadny z nich sa zo Zemou nezrazí, no stále nevieme nič o zvyšných 40%, ktoré sme zatiaľ nelokalizovali. Toto je mapa slnečnej sústavy. Pozrite sa na tieto kružnice. Vonkajšia je dráhou Jupitera a smerom k Slnku je dráha Marsu, Zeme, Venuše a Merkúra. Zelená plocha znázorňuje hlavný prstenec asteroidov. Objavili sme ich približne 200 tisíc. Červená označuje asteroidy v blízkosti Zeme. Tieto objekty niekedy pretínajú našu dráhu. Podľa toho pochopíte, v akom hustom prostredí sa každodenne pohybuje naša Zem. Výskumný program sa realizuje 360 dní v roku, aby stihol lokalizovať všetky asteroidy v blízkosti Zeme skôr, než do nás niektorý z nich narazí. Za pomoci dvoch teleskopov zaznamenávajú série digitálnych záberov. Počítač potom odstráni všetky nepohyblivé objekty, napríklad hviezdy. Čokoľvek, čo sa hýbe, môže byť asteroid. Počas jedného nočného pozorovania zaznamenajú 7000 digitálnych záberov a nezriedka na nich nájdu až 100 nových asteroidov. Počítačový program je natoľko prepracovaný, že dokázal rozoznať 3 asteroidy, ktoré svojou žiarou zakrývala jedna hviezda. Avšak aj keď tým nájde asteroid, nevie bezprostredne určiť, či pre nás predstavuje hrozbu. Asteroid zaznamenáme na dvojrozmernej fotografii, ale existuje nekonečné množstvo miest, kde sa môže nachádzať. Môže byť veľmi blízko, ale tiež až za hlavným prstencom. Členovia tímu získajú presné informácie o pohybe asteroidu tak, že budú niekoľko dní sledovať jeho zmeny polohy. Potom načrtnú jeho obežnú dráhu a zistia, či nám hrozí zrážka. Samotné zmapovanie všetkých asteroidov blízko Zeme však ešte nezabráni kolízii. Musíme nájsť spôsob, ako čeliť tejto hrozbe, ale najprv potrebujeme spoznať nášho nepriateľa. Naša cesta za poznaním nás privedie do mesta Boulder v Kolorade, kde finišuje prípravná fáza misie pod patronátom NASA. Volá sa Hlboký úder. Cieľom je stretnúť sa s kométou Tempel 1 a preniknúť do jej zamrznutého stredu. Ide o vôbec prvú misiu tohto druhu. Vedci vypočítali, že našou slnečnou sústavou preletí vyše bilión komét. Ich obežná dráha sa však len málo kedy priblíži k Zemi. Kométa by do našej planéty narazila rýchlosťou takmer 240 tisíc kilometrov za hodinu. Misia Hlboký úder použije dve kozmické lode. Väčšiu materskú loď Flyby a Impactor, ktorý sa postaví do cesty kométe Tempel 1. Kométa vrazí do Impactora rýchlosťou 37 tisíc km za hodinu, čím vznikne kráter s veľkosťou 7 poschodovej budovy. Flyby zaznamená udalosti okolo nárazu. Je to však bezpečné. Nehrozí nám, že náraz zmení obežnú dráhu kométy a nasmeruje ju priamo na nás. Kométa má priemer 5,2 km a Impactor iba 140 cm. Podobá sa to na náraz komára do čelného skla kamiónu. Neexistuje najmenšia šanca, že tú kométu zničíme alebo že ju vychýlime z dráhy. Onedlho sa dozvieme, čo sa nachádza v srdci kométy, ale stále máme pramálo informácií o zložení iných vesmírnych telies, asteroidov. Vedci sa v súčasnosti domnievajú, že existujú tri zoskupenia asteroidov. Môže ho tvoriť jeden celistvý kus skaly, skaly spojené dohromady alebo série menších kameňov, ktoré sú pospájané voľne, akási hromada kameňov.
Ako sa proti ním dokážeme brániť? Najobľúbenejším mýtom, ktorý podporujú hollywoodske trháky, je, že ich zničí jadrová bomba. Aby sme si predviedli, ako môže asteroid reagovať na jadrový výbuch, vykonal planetárny vedec Eric Asfalk neobvyklé pokusy. Ukáže nám, čo by sa stalo, keby sme sa snažili zničiť tri rôzne zoskupenia asteroidov. Hromadu kameňov, ktoré drží pokope gravitácia. Dvojzložkový kameň, nerozlučná dvojica, ktorá spolu putuje vesmírom. A monolit, celistvý kus tvrdej skaly. Poďme sa na to pozrieť. Monolit bol najväčší a to je všetko, čo z neho ostalo. Prejdime k slabšiemu asteroidu, dvojzložkovému. Ostalo po ňom niekoľko kúskov. Nie je ich veľa, ale nájde sa tu aj zopár objemnejších úlomkov. Ostal nám ešte najslabší asteroid a pôvodná kopa kameňov sa takmer vôbec nezmenila. Ak na ne pôsobí čo i len minimum gravitácie, kamene sa po pár hodinách opäť zoskupia a sformujú do pôvodného asteroidu. To znamená, že výbuch nemusí prežiť iba najsilnejší asteroid. Odkiaľ zistíme, ako by na naše snahy reagoval skutočný asteroid? Vo výskumnom ústave NASA v meste Ames v Kalifornii sme boli svedkami ničenia nefalšovaného meteoritu. Na Zem dopadol v oblasti severozápadnej Afriky. Na jeho zničenie použijeme úžasnú silu vysokorýchlostnej plynovej zbrane z dielne NASA. Náboj zasiahne cieľ pri rýchlosti 20 000 km za hodinu. Vedci pod dohľadom Dana Durdu kladú meteorit do vákuovej komory, aby nasimulovali podmienky vo vesmíre. Ak raz budeme nútení odkloniť asteroid a vychýliť ho z jeho dráhy, aby nás nezasiahol, potrebujeme vedieť, ako zareaguje na naše snaženie. Pri pokuse má dôjsť k úplnej deštrukcii. Meteorit sa musí rozpadnúť na zanedbateľné úlomky. Skúmajú, ako na náraz zareaguje materiál, z ktorého sa skladajú jednotlivé meteority. Skvelé, výborný zásah. Myslím, že môžem s čistým svedomím vyhlásiť, že sme dosiahli katastrofickú fragmentáciu. Pokus s touto miniatúrnou verziou asteroidu potvrdil predchádzajúci test s puškou. Celistvý kus skaly sa rozbil na tisícky malých úlomkov. Ako by však reagoval ozajstný asteroid? Ak to chceme naozaj vedieť, musíme zopakovať pokus s obrovskou masou vesmírnej horniny. Celistvé asteroidy však nepredstavujú najväčšiu hrozbu. Ešte nebezpečnejšie sú hromady kameňov. Väčšina asteroidov krúžiacich v blízkosti Zeme sa sem dostala po zrážke v prstenci asteroidov. Väčšina vedcov sa domnieva, že sa pri náraze roztrieštili na menšie kusy a je celkom reálne, že mnohé z nich bude tvoriť hromada skál. Ako odstrániť túto hrozbu? Na to sme sa opýtali odborníka na asteroidy Erika Asfalka. Zem je len malá bodka, plaviaca sa oceánom zvaným vesmír, ten najmenší terč. Ak sa s ňou má stretnúť nejaký asteroid, musí mať veľké šťastie. Razí si cestu vesmírom, míňa jednu obežnú dráhu za druhou a nakoniec do nás narazí. Možno sa to stane o 100 rokov, možno o 200. Snažíme sa tomu vyhnúť. Preto ho musíme dostatočne skoro objaviť a donútiť ho, aby zmenil svoju dráhu. Ak sa nám to podarí a preklzne tesne okolo našej planéty, nebude to kalamita, ale skôr dramatické divadlo. Zmeniť dráhu gigantického asteroidu je veľmi riskantné. Ak sa to nepodarí, následky môžu byť také desivé, že si ich nedokážeme predstaviť. Zanikla by celá planéta. Dá sa tomu však predísť.
Existujú návrhy, ako odkloniť asteroid veľký ako hora. Nahá veda pátra po asteroide, ktorý môže spôsobiť Armagedon. Otázka znie. Ak sa obráti naším smerom, dokážeme sa zachrániť? Preskúmali sme varovania z minulosti, nárazy asteroidov spred mnohých tisícročí, vyhnutie dinosaurov. Stretli sme sa s malou skupinou lovcov asteroidov, ktorí hľadajú vesmírne skaly ohrozujúce Zem. Čo môžeme spraviť preto, aby sme sa zrážke vyhli? V San Francisku žije muž, ktorý vie ako na to. Bývalý kozmonaut Rusty Schweikart pilotoval lunárny modul misie Apollo 9 v marci 1969. Táto misia bola prvou skúškou lunárneho modulu vo vesmíre. Schweikart strávil mimo modulu celých 47 minút. Možno je to tým, že som bol vo vesmíre a videl som Zem z iného pohľadu. Asi preto je pre mňa taká dôležitá. Viete, vidíte ju dole pod sebou a cítite, že to je nesmierne vzácne miesto. Uvedomíte si, že tam máte všetko, na čom vám záleží. Je to malá, nesmierne zraniteľná planéta. Americká vláda ročne prispieva 4 miliónmi dolárov na pátranie po asteroidoch, ktoré do nás môžu naraziť. Nikto však nevyčlenil ani cent na vývoj systému ochrany, ak taký asteroid skutočne nájdeme. Rusty Schweikart verí, že našiel spôsob, ako vytvoriť takýto systém. Plánuje postaviť čosi ako vesmírnu vlečnú loď, ktorá sa zachytí asteroidu a vyvinie tlak a to zmení jeho obežnú dráhu. Znie to možno ako nezmysel, ale Schweikart je presvedčený, že to bude fungovať. Vie, že svoju predstavu overí jediným spôsobom. Vyskúša to. Ak sa mu to podarí, ľudstvo sa stane pánom svojho vlastného osudu. V tom momente ovládnu ľudia tento evolučný faktor života na planéte Zem a budú sa vedieť chrániť. Sme na vrchole evolučného reťazca a nechceme dopadnúť ako dinosaury. Schweikartov obranný systém predstavuje radikálny odklon od predošlých pokusov vyriešiť problém nebezpečných asteroidov. Je presvedčený, že použitie hrubej sily by malo len malý alebo žiadny účinok. Asteroid by sa jednoducho opäť sformoval. Schweikart namiesto toho navrhuje jemne zatlačiť na obrovskú plochu. Jeho plán však zatiaľ existuje len na výkresoch. Boh nám pomáha, jak nejaký miery na nás a zrazíme sa s ním v priebehu nasledujúcich rokov. Moje plány totiž dokážeme zrealizovať až o 15 či 20 rokov. V Arizone vyvinuli iný planetárny obranný systém. Jay Meloš z Arizonskej univerzity v Tucsone má na tento problém veľmi jednoduché riešenie. Na odklonenie blížiaceho sa asteroidu chce využiť silu Slnka. Na tomto grepe vám predvediem techniku sústredenia slnečného svetla, ktoré spôsobuje vyparovanie materiálu. Predstavte si, že tento grapefruit je asteroid, ktorý sa otáča veľmi pomaly, možno raz za 4 hodiny. Umiestnime solárny kolektor a namierime ho na asteroid. Počase zbadáme, že ho to spálilo. Ak budeme mať šťastie, dokážeme ho zmenšiť. Z miesta, ktoré sme nahriali, sa začal vyparovať materiál. Ten potom funguje asi ako výfukový plyn rakety. Veľmi pomaly a jemne vytláča asteroid z jeho dráhy, ktorá ho posiela v ústretí Zemi.
Myšlienka sa zakladá na využití slnečnej energie, ktorej je vo vesmíre veľa a nič nestojí. Nasmerovali by sme ju na povrch asteroidu, nechali pôsobiť a vznikol by niečo ako prúdový pohon, raketa, ktorú ovláda Slnko. Ak by sme dokázali odpariť dostatočnú časť asteroidu, zmenil by smer a nezrazil by sa s nami. Istá spoločnosť z Los Angeles už vyrába solárne kolektory. Najväčší mal priemer 12 metrov, ale Melošov kolektor by musel merať minimálne 800 metrov. Jeho postavenie by trvalo najmenej 3 roky a stál by desiatky miliónov dolárov. Prečo však míňať peniaze na nové technológie, akými sú obrovské solárne kolektory alebo vlečné lode? Veď všetko by určite vyriešila dostatočne veľká explózia. Ľudia vďaka filmom preceňujú možnosti jadrových zbraní. Myslia si, že keď nechajú vybuchnúť asteroid, rozplynie sa a úlomky roznesú vetri. To sa však nestane. Asteroid s priemerom kilometer alebo kilometer a pol je ako hora. Inak povedané, snažili by sme sa pohnúť horou za pomoci jadrovej zbrane. Najväčšiu jadrovú zbraň v dejinách nechal vybuchnúť Sovietsky zväz. Bomba mala silu 60 megatón. Na odklonenie veľkého asteroidu by sme však potrebovali tisíce megatón. Má to však jeden háčik. Nesmela by to byť jadrová bomba. Aj keby sa ho podarilo rozbiť na malé kúsky, časť úlomkov naďalej poletí k Zemi. No navyše budú radioaktívne. Hrozba asteroidov je reálna. Pravdepodobnosť, že zabijú milióny ľudí, je 1 ku 20 000. Ale vedci nezaháľajú. Vypátrali už vyše polovicu asteroidov v blízkosti Zeme a v priebehu 4 rokov spoznajú až 90%. Keď vieme, kde sú, dokážeme vypočítať ich trajektóriu a aj to, či sa zrazia so Zemou. Príroda pred nás postavila zaujímavú otázku. Neexistuje žiadny úkaz, ktorý by sme vedeli presne predpovedať. Predstavte si niečo také pri sopkách. Táto sopka vybuchne presne o 184 rokov, 12 dní, 7 hodín, 13 minút a 12 sekúnd. Zatiaľ na tom nie sme oveľa lepšie, ale hneď ako objavíme asteroid, ktorý mierí na nás, budeme presne vedieť, kedy sa to stane. A jedinečné je najmä to, že to môžeme zmeniť. Žiadna vláda nevyčlenila zdroje na odklonenie smrtonosných asteroidov. Otázka znie. Koľko z nich predstavuje skutočné nebezpečenstvo? V tomto okamihu vám viem povedať, že poznáme asi 3000 asteroidov a asi 1000 komet. Ale čo všetky tie objekty, ktoré sme ešte neobjavili? O tých vám neviem povedať nič. Môže sa stať, že počas nášho rozhovoru sa jeden z nich zjaví na oblohe, dopadne na Zem s ohlušujúcim rachotom a všetkých nás vykynoží, lebo sme ho nedokázali vypátrať. Nenašli sme ich, ale vieme, že existujú. Asteroidy letiace v ústrety zrážke so Zemou. Ak do nás zajtra narazí niekoľkokilometrový asteroid, čaká nás osud dinosaurov. Ak budeme mať dostatok času na vyriešenie problému, možno svoj osud zvrátime. Ale čas plynie a niekde šírým vesmírom letí smrtonosný asteroid rovno k nám.
Na slovenskom znení spolupracovali Ivana Gunglová, Peter Vilhan, Katarína Čižmáriková, Ivan Krúpa, Jozef Fila, Alena Duránová, Viera Melderová a Zoltán Litaši. Vyrobila Slovenská televízia 2006.